Čaute, zdravím všetkých motorkárov a teraz hlavne zdravím aj tých, ktorí sem tam s motorkou zablúdia aj do terénu, ale nielen ich, lebo taká nepríjemnosť, akože vám spadne motorka, sa môže stať hocikomu, môže sa stať na parkovisku, stačí trošku štrku, nepozornosti, možno dvaja na motorke, nejaká batožina a už to proste neudržíte a motorka vám ľahne. V tomto videu si ukážeme, ako správne motorku dvíhať a ako to spraviť. Možno ste videli video Mareka Slobodníka, on tam dvíhal jednu motorku, tak keď máte to šťastie a máte motorku, ktorá má menej ako 100 kg, tak vlastne skoro žiadna veda není. Pretože bežný chlop si s takouto ľahučkou motorečkou poradí ako nič. Čo ale robiť v prípade, v tom oveľa častejšom, keď vaša motorka má 200 a viacej kil, čo je úplne bežná hmotnosť. Ja tu mám svojho bavráka a ten je... Všetky bavráky sú známe tým, že majú najpevnejší padací rám na svete. A to je motor. A to mu dáva aj takú výhodu, že ten bavorák nikdy neleží na zemi úplne na plocho. Takže do mierneho protisvahu si ho položím. Vidíte, že sa až prevracia, hej? Lebo som do mierneho protisvahu. Máme teda takúto nepríjemnosť, motorka nám leží. A pokiaľ sme dvaja a viacerí, dá sa pomôcť, ale ja vám ukážem, ako to urobiť tak, aby ste to zvládli. Keď idete dvíhať ťažké bremeno, je úplne jedno, čo to je. Je treba zásadne využiť tie najsilnejšie svaly, ktoré v tele máme a podľa možnosti nezaťažovať tie najslabšie. Naozaj je to ťažké bremeno a veľmi nepríjemná záležitosť je chrbtica a s tým spojené problémy, nejaké seknutie v krížoch alebo niečo podobné. Takže tomu sa treba vyhnúť. Najsilnejšie svaly v tele, či už muž, čiže žena, to je úplne jedno, máme v nohách. To znamená, že keď ideme motorku dvíhať, tak využijeme silu nôh a nie silu rúk. To znamená, že nebudem motorku dvíhať takto, prípadne prehnutý, aby som zaťažoval chrbát a dvíhal to bremeno takto, ale využijem silu nôh. Ďalšiu vec, ktorú využijem, je páka. Ako vieme, páka znásobuje tú našu silu. Na motorke najväčšia páka, máme ju na riaditkách, takže tie riaditka som si vytočil, opral som si ich o tento doraz. Chytím si ten volan v najvzdialenejšej časti, takto si to vložím do tých rúk, ten volan, aby som si neulomil nejakú páčku. A ako ste si všimli, úplne maximálne som si čupol. A čo mám vyrovnané, vystreté sú ruky a vystretý je chrbát. Nebudem dvíhať rukami, ale budem dvíhať nohami. To znamená, môžem využiť aj nejaký takýto moment, že si tú motorku rozhýbem, pripravím sa, zapriem sa nohami a idem na to. Takže v tej záverečnej fáze som samozrejme tie ruky využil. Dobre je potom sa do motorky zaprieť aj týmto spôsobom. A motorku mám dvihnutú. Keď ste dvaja, je to lepšie a platí v podstate to isté s tým, že ten druhý človek vám môže pomôcť v zadnej časti, za rám, za padací, ale vždy to, čo robí vspierač, keď dvíha činku, robí tento pohyb, hej, nohami. Toľko teda krátky tip na takú nepríjemnosť, ako je dvihnúť motorku. Dúfam, že sa vám to nestretne alebo nestane veľmi často, ale keď naozaj, tak budete vedieť ako. A keď budete niekde vonku a budete mať chuť, nie je vôbec zlý nápad si to aj vyskúšať, pokiaľ sa nebojíte tú motorku oprieť o zem. Niektorí to ľudia to robia tak, že si to vyskúšajú aj takým spôsobom, že si dajú niekde pred domom na zem nejaký starý madrac a skúsia si to na sucho tú motorku dvihnúť. Toľko odo mňa z tohto dielu motorajdeckých tipov. Sledujte naďalej Motorajd, sledujte náš YouTube kanál. Vidíme sa pri ďalších videách. Čaute.